tvoje meno sa na aké písmenko začína? A je tu niekde D. Ktoré to je? Tiež modré, výborne. A vieš, to nevadí. To sa šmyklo, vieš, ono sa šmyklo. Dobrá správa. Cezná. Ktoré to poznáš? Alebo keď túto? Takou je tady. Neviem. Zasvieti. A tam vedľa? Taký asi slonček. No. Komu tak zvoní doma? No, stlač. Poriadne. No, a slečna Danielka si môže vyskúšať, či aj jej zasvieti. No, skúsi tu na. Či ti zasvieti. Nie? Niekde? Nie, to magnetická bola. Čiže ako sa priťahujú bylinky magnetné. I tu na dokonca máme, že to mi až tak posunul, že máme bylinky na magnete. Teraz to budem oberať. Hej. Tam bola, hej. Tak to držím. Hej, tu mám. Aha. Tu vidno, že tam je iný pol. To je ten istý, že iný neše. Áno. Na to vidíte. Čo robia bylinky postavia? Kapusta jaká. Najprv farbu si zober. Dobre, a teraz kapustu zelenú. No, to je niečo iné. Čo by si chcel? Kapustičku. Jeszcze Máš tam tmu? Tak. Tam? Neviem, či budú z tej strany, lebo ona je zakrytá bránu. výborne. Ešte raz. Netrafili sme sa, skúsime ďalšie. Tiež sme sa netrafili sa. Čo je to? A, trafili sme sa, pozri sa, už máme jednu písmenku. Nevyšlo? No, už nevyšlo. Tiež nevyšlo.